že zdravím. Moje meno je Zuzana a asi pred 3/4 rokom som sa prihlásila do Akadémie Asana na lektorský kurz jogy. Jogu cvičím už pomerne dlho, nejakých 7 až 8 rokov, ale vždy to bolo skôr na takej nejakej povrchovej úrovni. Absolvovala som rôzne kurzy ako účastník, alebo som cvičovala doma. Ale po celý ten čas som mala nejaký taký vnútorný pocit, že raz teda by som chcela sa venovať tejto joge tak do nejakej väčšej hĺbky. A keď nastal ten správny čas, tak som sa teda prihlásila do tejto akadémie. A keď som tak premýšľala nad tým, že čo mi zatiaľ toto vzdelávanie dalo, tak prvé, čo mi napadlo, bolo, že mi dalo hrozne veľa inšpiratívnych, kreatívnych ľudí. A dalo mi to aj taký pocit, že niekam patrím, že máme tu takú nejakú našu komunitu, kde rozoberáme témy, ktoré sú nám všetkým blízke a ktoré nám dávajú nejaký zmysel. A musím povedať, že je to veľmi dobrý pocit. Okrem toho, že my tu teda dosť intenzívne cvičíme, že často prekračujeme aj svoje hranice, pretože sa venujeme aj pokročilejším asánam, tak okrem teda toho praktického máme dosť veľa aj takých ako keby teoretických blokov a najviac sa mi na tom páči to, že nie je to také ako keby pasívne príjmanie nejakých informácií, ale že je to taký živý proces, že my tu vlastne veľa diskutujeme, kladieme otázky, lektori kladú otázky nám a spoločne ako keby sa učíme možno tak premýšľať nad rôznymi vecami iným spôsobom ako doteraz. A ja keďže pracujem v pomáhajúcej profesii s ľuďmi, tak všetky tie podnety, ktoré tu zažívam, tak musím povedať, že naozaj využívam aj v mojej práci a aj v osobnom živote. No a tento kurz by som podľa mňa teda rada odporúčila v podstate všetkým ľuďom, ktorí to majú tak nejak podobne ako ja, že to vnútorne tak nejak cítia, že sa chcú tej joge venovať do nejakej väčšej hĺbky a hľadajú možno také, že kvalitné a dlhodobejšie vzdelávanie. Myslím, že je tam vlastne potom aj možnosť pokračovať ďalej, dokonca možno až do nekonečna by sa dalo povedať. Myslím si, že tento kurz je určený nielen pre ľudí, ktorí možno už s jogou majú skúsenosti, ale aj pre ľudí, ktorí sú možno úplní začiatočníci alebo možno jogu vôbec nepoznajú a chceli by. A tak teda, to je môj taký dojem z toho, že ja som veľmi vďačná za toto rozhodnutie a naozaj z toho čerpám. Takže pozývam vás, ak máte teda záujem, tak určite neváhajte a prihláste sa aj vy.